No, keďže bola zima, aká bola, tak som vyberal ľadovcové strediská, lenže keď nevidie počasie, tak to vyzerá takto, hej. Nachádzam sa 3000 metroch nad morom, ale výhoda je, že neprší a nefúka. A tuto manželka, čo hovoríš na výber? Končím. Ale no, Ríško. Takže ideme dole. Je tu difúzne svetlo, ale sme medzi prvými, tak hádam, by to malo byť OK. No ale takéto ľadovcové dobrodružstvo naozaj podľa počasia, lebo takto je to troška obťažnejšie, no, lyžovať takto. Chcel by som ešte nejaké pokračovanie povedať k tomu fúkatu, tak hádam, bude počuť. Prečo lyžujem len v Rakúsku? Áno, tam je slnko, ideme za slnkom. A dôvod je aj taký, že je to iba pre tých, čo vlastne chcú aj lyžovať a naozaj sa tomu venujú, nielen šúchajú z jazdovky, alebo najlepšie pre nich je wellness hotely alebo podobne. Takže ja som tu teraz takým dosinátorom a ten dôvod je prostý, lebo je tu menej ľudí. To znamená, že ak si všimli, v tej Jasnej je kopec zrážok a podobne. Jednoducho som chcel povedať, že dodržiavať ten biely kód, že keď je veľa ľudí, tak proste tú rýchlosť prispôsobím tomu. A taktiež keď terén zľadovateľi, tak nechám si nabrúsiť hrany, alebo proste keď nemám tú techniku, tak tam nejdem lyžovať. V Jasnej je napríklad tá kapacita lanoviek, ktoré dokážu prepraviť v porovnaní s tým, aké majú široké zjazdovky a koľko ich je príliš veľká, preto tam vznikajú aj zrážky, keď je veľa ľudí v stredisku. Na tomto zábere vidieť, ako je tá zjazdovka veľmi široká, čiže aj bezpečná a navyše, keď nikto nie je, tak sa dá robiť super carving na lyžoch na takejto širokej zjazdovke. No a ďalší dôvod je, prečo lyžujem. Proste kto má akože závodné lyže alebo také lepšie, ako napríklad ja mám tú titánovú podložku, takže mne sa proste lyžuje najlepšie alebo na upravenej zjazdovke. Ak sú tam už bubny alebo proste mäkký sneh alebo podobne, tak proste na týchto titánových tvrdých lyžiach je to problém, ťažko sa lyžuje a hrozí aj kolízie, niekedy ma vyhodí z toho bubna a proste nechcem to riskovať. A ďalšia vec, napríklad ja mám aj obračky, tieto ani nemám momentálne a tam keď sa rozbehnete v tých obračkách, tak potrebujete aspoň 80 km za hodinu, aby ste si užili tie oblúky, tú kompresiu a podobne. A to je jednoducho na tom Slovensku, v tých menších strediskách sa to nedá a v tej Jasnej alebo v Tatranskej Lomnici, tak tam to len niekedy, keď vyjde počasie a keď je málo ľudí. Takže ja mám osobne rád zo Slovenska Tatranskú Lomnicu, ale jednoducho nie vždy sú tam také podmienky, ako by som chcel. Aj je tam stará sedačka, niekedy sa veľa čaká, ale je to akože pre mňa najlepšia zjazdovka na Slovensku. Takže to je ďalší dôvod, prečo som aj tu. No a ešte keď som sem išiel, ja momentálne sa nachádzam v Schnalstal, takže keď som sem išiel, tak som si pozeral aj ceny skipasov a skipas v Jasnej ma vyšiel 417 €. A skipas tu, lebo tu majú aj rodina z Hlavy, túto Ríško je iba za 5 € na deň, tak ma to vyšlo na 417 €, takže 4 ľudia 3 dní. Takže o 17 € len viac ako Jasná, takže Jasná 400 a toto 417 a proste keď sa tak pozriem, tak tu nikto není, proste je tu pokoj. Na druhej strane to počasie nám nejako nevyšlo, ale našťastie až večer príde búrka, takže dá sa lyžovať, takže to je akože super, len na budúce proste tieto ľadovce, alebo celkovo odporúčam tie lyžovania vyberať podľa počasia. Na tom Instagrame vidíte, na tom Facebooku alebo aj tie strediskách dávajú to slnečné počasie, jak je to super, ale proste keď nie je slnečné, tak proste tá lyžovačka je 80% horšia, takže to som chcel povedať. Ďalej som si porovnával vlastne ubytovanie, ak by som išiel do Jasnej v hoteli, hotel Pošta, tak by to vyšlo asi rovnako ako táto lyžovačka. Samozrejme, ak chcete lyžovať v Taliansku alebo v Rakúsku, chcete mať tie hotely s wellnessom, tak samozrejme tam to stojí od 100 € na osobu na noc.
aj 150-200 eur na osobu, takže áno, tam sa to neoplatí, na Slovensku je lacnejšie, ale ak si zoberete iba nejaký, jak my bývame na farme alebo v penzióne, tak proste 1200 eur vyšlo ubytovanie v Jasnej, hotel počíta aj so skiplasy, so všetkým a táto dovolenka na 3 dní, na 4 ma tiež stala okolo 1000 eur, 1200, lebo ešte vlastne cesta, takže mne sa tu akože viacej oplatí takto, že nie som lenivý si to odšoferovať, odšoferujem si to a keď už som tu, už je dobré a už si to všetci užívajú. Máme radi zimu! Ano. Máme radi zimu! Haló, Desanka. No poďme. A výhoda, keď je takéto počasie, tak je tá, že sme sami. Žiadna. Jaká žiadna? Žiadna výhoda tu nie je. Že to je dobre, super, prašán, všetko je dobre, nie? Dobre, sneh je dobrý a to je všetko. Ríško, že je lepšie takto? Piešťanok je 20 stupňov. Nikolás, povedz, alebo Desanka. Parádne to je. Parádne, lepšie ako pri mori, že? 30 Presne stupňov, tak. áno? Dobre. Nikolás, lepšie ako pri mori, že? Predstav si, že by bolo niekde 35 stupňov. Ríško, som ti povedal, čo máš hovoriť. Nie. Piešťanok, vieš ako je Piešťanok 20 stupňov, ľudia sa potia. Toto je lepšie. No tak to nežné pohlavie má radšej akože teplejšie a slniečko, no, tak, a aperol, ale tak snad na budúce, no nie vždy sa vydarí, ale ráno to vyzeralo dobre, no, potom sa to zopsulo. Tak predsa, túto lyžovačku zažijeme slnko. A ešte tuto so starším signatorom. Čo hovoríš na lyžovačku? Dá sa, ale podľa počasia, že? Počasie. Hej, no. Takže, ale tuto je slniečko trocha presvítá cez tento... Máme tu žltý piesok, ale... Teda žltý sneh, pokrytý saharským pieskom. No a do tretice ešte s manželkou takto. Takže spokojná s lyžovačkou, či podľa počasia, áno? Inak je to tu dobre. Keď bolo dobré počasie, tak je dobre. Z jazdovky super, len počasie je hrozné. No, máme... Takto nejak vypadajú tie južné vetry zo Sahary. Piesok. Slnko. Ruška. Dobre. Tak slniečko ti vyšlo, vidíš. Sú všetci šťastní teraz, aj Ríško je šťastný, aj mama je šťastná. Také brutálne výhľadiky toto, ty. To je sauna, to je jaká private ľubka. Nová lanovka v Cenález, kapacita nevieme, 120 ľudí, 100. A ideme hore. Napísané, tu je 60 plus 10. Takže 70 ľudí. Aká je pizza? Super, talianska, výborná. Talianska, pivečko. Do 8 to dávaj. Takýto bazénik, to s výhľadom. Paráda. Za 30 eur na osobu, no nekúp takýto hotelík. To je to super, takéto wellness hotely, ja nehovorím, ale proste na to nemáme. To je minimálne 100 eur na osobu, čiže 400 až 500 eur. 500 eur na noc pre nás 4. To je veľa, ale výhľad pekný, aj ten bazén akože nádhera.